Počkaj, Mišinko, postav. Miško, Miško. Dobrý deň. Dobrý deň. Miško, daj si dole. Kristýnka, Kristýnka, prejdi. Kristýnka ešte za chvíľučku sa nám vráti. Zatiaľ, kým sa vráti, milé mamičky, milí ockovia, vítame vás v našej školičke na oslave Vianoc, ktoré pripravujú pre rodičov detí. Celý týždeň sme sa pripravovali tak, ako vy doma budete s nimi prežívať Vianoce a chceli sme im navodiť atmosféru Vianoc. Vyvrcholením našej prípravy na Vianoce je dnešné posedenie detí s rodičmi. Ako sami viete, máme tu polovičku detí, ktoré nechodili do školy, takže musíte to tak brať, je to úprimné, je to milé, tak ako sa nám podarilo ich dokopy dať, bez akej generálky, lebo skúšky, ale zo srdca vám ten program venujú a my spoločne s nimi. Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sadá k stolu, mamka, ocko, detičky, detkovia aj babičky. Vianoce sú od Ježiška, dal nám lásku do balíčka. Bolo jej dosť, dostal každý, rozdelil raz a navždy. Medzi ľudí kvietočky, zvieratka aj včeličky. Kúsok lásky zo srdiečka, prilož aj ty do balíčka. Dominika? Dominička? Dominika. Tady to môžeš prejsť. Stromček v strede izbičky vystiera už vetvičky. Keď škatulku utvoríš, zažiaria z nich ozdoby.
zaspívame si spolu koledu, keď tá jasná hviezda. Dávajte pozor. A každý spieva, nemusíte kričať, tak aby sme to pekne čistúčko zaspievali. Keď tá jasná hviezda na nebi svietila, vtedy Panna Mária synka porodila. Keď ho porodila, tak mu aj spievala. Brodili sa v závejoch na riekach, postrácané medličiaky, bol to výlet veľmi krátky, bez uhlíkov, bez nosa, do sveta ich nedá sa. Simonka? To je zivé nahranie lepšie ako vláčik. Sneh aj steklozanie a zo snehu snehuliačik. Zaspívame si jednu pieseň o zime. No, musíte začať. Strana umeli, zimička už prišla, poľa lúky vybieli, sťahnite na lista, prídi svojou perinkou, stojíte náš milý, vedme sa už na teba, daj veľmi tešili. Robia vločky s duchom kôčky a hneď všetky do radu zasypali búdu s Dunčom, dvor i celú záhradu. Keď sa Dunčo deti spýta, čo to biele znamená, ušla sa mu do kožucha, jedna gula studená. Zima, zima, zimujenka, už je neupokojenka. A keď bude padať, bude mi po sami pás. Ako? Tak pozrite, zaspívame koledu Búvaj dieťa krásne. Svistička? Búvaj dieťa krásne, uložené v jasle. Búvaj, búvaj, prachola, milostivé Jezula. Budeme ťa kolísať, aby mohol dobre stať. Ježiško náš milý, aby sa ti sní. Veľmi krásne sní, veľmi krásne sní. Šimonko? Sviešky gúky z vošeky, zdobia izba stroušeky. Celý rok sa skrývajú, ošomasy slívajú.
Odetovka o Vianociach, o vetruškách, ktorých vysia. Unavený snehuliačik, kde vládze usaný krótik, smiešik ukrý cestičku na doblenú zámočku. Všade voko zaveje, skoro domu zavedie. Keď napadne veľa snehu. Janka Liščaková? Nie. Zlatovnedé medovníčky nesú naspäť do formičky. Veľké, menšie, maličké, zmiešajú sa moničke. Medovníčky s formičkami, pospájajte nitvočkami. Nech sú ako sestričky, dve rovnaké dvojičky. Sedia spolu na policiách, šuškajú si o Vianociach. Jablčka a hruštičky, dve rovnaké sestričky. A kde je tá druhá hruška? Urobila šup do brúška. Aj vy ostatní spoli zvon na vianočný bielý stôl. Vítaj našej škôlke, milý Mikuláš. Vybrali sme tam tomato koráž. Kožuštek a rohu, bielu bradu máš. Vítaj našej škôlke, milý Mikuláš. Mierka poslala? Zdravíme na detičky. Poďte, nech ťa vidia všetci, ako si vyparádená, to by ťa nebolo vôbec vidieť. Zdravíme na detičky, upečené medovničky. Ústavy píše na jedličke, hodajú sa na vetvičke. Pekne. Pokúšne ličtek, októček sa pozrie. Oči vypad pekné hacky, autokrisku pekné špacky. Pekný palček. Áno, o jedličke. Tam Rásla krásna jedlička, kde šúme ústy haj. To predky párasnej, vždy bola zelená. Zajko, vojko, ušatý, sa ráno a dnes poslyší vlk sa mimo čistilou. Dobre, pastičky máme. Tak teraz prídu naši solisti Kristínka. Kristínka rozpíva solo, všetci, dobre?
najprv solo Kristínka a potom všetci. Ešte raz. Dobre, môžem? Ešte raz. Rodičky, rodičky, to vám dobila. Ježiško, maličky, a ti Mikuláš. Rodičky, rodičky, prinášajú smiech. Piesne naše babičky, Vianoce aj sneh. Rodičky, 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 to vám dáme hlas. Ježiško, maličky, a ti Mikuláš. Rodičky, rodičky, prinášajú smiech. Piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Monika a Marek Turas. Mareček, postav sa Mareček. Teraz ideme na ľudovú nôtu. Áno, na ľudovú nôtu. Poď sem takto, aby som ťa videla. Marek. Čo, tak by sme videli maličky. Dobre, dobre. Ešte na hlas, budem ma skladný hlasom, dobre? Komuže sa dostane Bilia Anila? Komu by sa dostala len Janicko tebe? Ty si pekný, ja som tiež, zvykneme sa k tebe. Gulalo sa gulalo, červené jablčko, komuže sa dostaneš, ty moja Aničko, komu by sa dostala len Janičko tebe, ty si pekný, ja som tiež, šikneme sa k sebe. Na miesto môžete ísť? Môže. Tak si, deti, zaspívame spolu, keď som bol maličký papriček. Ja, áno. Keď Som bol maličký pacholiček, vstúpil mi koníček na malíček. Ja, to bolí, úza mi malíček nezaholí. Ja, to bolí, úza mi malíček nezaholí. áno, zaspívame si dnes spoločne, moja mama niečo má. Moja Mama niečo má, schovala to do sena, a to boli orechy, bolo im tam dva mechy. No, teraz takú veselú, keď bol v Lohovci jarmo, keď sme sa učili, pondelok na jarmo pôjdem. Pondelok na jarmo pôjdem, hoja sa hojí, útorok ešte tam budem, hoja sa hojí, a v stredu jarmoku, a po štvrtok palice do šenku, a v stredu jarmoku, a po štvrtok palice
niečo zaspievať? Du. Áno, to je pekná, áno. Ale to je pokru. Tak potom bude pokru, áno. Ešte deti nejakú inú, keď si odložíme stoličky, potom sa zahráme na dudu, áno? Jano, teraz takú vtipnú si zaspívame, takú veselú. Kdy ste ale ja deti vidím, že niektoré deti vôbec nespievajú a ja keď sa ma opýta Mikuláš, kto to bol, ja neviem, či to môžem povedať, lebo nemôžem. A či to poviem. A mrzí ma, že sú to aj veľké deti. Když jsem šel zlův, ztratil jsem zub, našla ho Johana, prohýna nohama, já na ní mrk, vrátí ten zub, lebo ti vytrhnem z obočiaku. Dobre, teraz si zaspiame ľudovú pieseň Janko môj. Janko môj, áno? Deti by mal každý na svete vedieť spievať, aspoň kúštiček. Kto to vie? Ty to vieš? No to som veľmi rada. Teraz sa presvedčíme, lebo v Maďarsku spievajú. Maďarsky, ešte kde ako? Anglicky. Polsku, Nemecku, ešte Francúzsku, Chorvátsku, áno, ešte Tatraky po slovensky, áno, ešte, povedzte mi, ešte čo? Ako? Maďarov, tu sme hovorili, ešte na Slovensku, kde ešte, tu je mamička Janka, tuto pozri sa. Francúz sme hovorili. Tak teraz si po slovensky. Dobre, môžeme kúštiť po slovensky? Ona nechodila dlho do školičky, tak som má strach, sa bojí maminke, na maminke. Tak možno. No môžeme kúštiť, že? Musíte to počuť. Deti, teraz tieto, čo sedíte na bielých stoličkách, postavte sa. Miško, Benedikt a Vladko, uložte stoličky na seba, vy zostaňte stáť. Miško, postav sa. Nechaj. Dvaja chlapci to odnesú. A teraz ste chceli budu, zahráme sa budu a na Miška. Nemusíš, tu si ma budeš varovať. Teba to nebaví? Dobre. Čo vôbec nespievaš? Jaký máme to možné čítať, keď budeš mať počuť? Môžeš túto mi... Miško, Miško, to nevieš? To nevieš? Nie. A ja doma popadlohy. Ja som padla. Mňa to nezaujíma. Ja, Miško, veď vidím, ja Michal. Spievaj, taký rozkav, no? Na čo chodí do školy? Daj si kapesný. Daj si kapesný. Simonka, takto. Nie, áno, tu môžeš. Áno, tu. tak. Budeme predtým aj to kratučké cvičenie, čo nás tu vznikol, aj ten tanček. Z kratučkého cvičenia nás vznikol tanček, ktorý teda deti majú veľmi radi, tak teraz by sme ho chceli našim mamičkám ukázať, áno? Tak začíname pláva kačka, ideme, áno? Tak, dobre. Pláva kačka po jazere, vo vode si šaty perie, rybky sem
však tu máme koľko chlapcov, vás sa musia byť. Šup. Miško, Veriu. Kto nemá už tak sa... Nechaj, oni sú tam. Máte dievčatka? Kristýnka. Miško, veď je tu. Mareček. A poď sem. Poď. Pálko, máš? Aha, pozri. Čo my nie? Všetci musíme na... Ale... Vyhrávala píšťalka v háji zelenom. Vyhrávala píšťalka v háji zelenom. A kačička z mladými, že je to do spodu. Krydelkami, nôžkami, nutili vodu. Krydelkami, nôžkami, nutili vodu. Vyhrávala píšťalka v háji zelenom. Vyhrávala píšťalka v háji zelenom. Áno, ešte vieme ďalej, áno, áno. Ale aby sme, mamička, stihli všetko deti ukázať. Máme návštevu. Dobrý deň, deti! Dobrý deň! Ale ste všetky pekné, vyobliekané. A aj ste poslúchali, pani učiteľka? Áno! Aj mamičky poslúchate? Áno! Áno! Počujete, som bola, ale verím, že sa polepšíte. Polepšíte sa? Dobre, no keď ste také dobré, tak som vám voľaťo priniesol. Ale ja počujem, že táto malinká Janka plakala, no poď moja, poď. Poď, tebe dáme prvej. Poď. Páči sa. No teda ešte sa ma budeš báť. Tu nech si sapkajú. Nie, ty si pekný, no. Deti, tuto si sapkajte, aby na vás bolo všetkých vidieť. Ešte dáme jednu. A tu je tu taký Miško, malý farkaš. Páči sa. No. No vidíš to? On ako poslúchal, áno. No. Keď ti to podajú. A pre koho to tu máme? No, Marek, tu rád Marek. No. Páči to? No, to sú pekné deti. Monika. No, to sa mi páči. Robianka. Vyšujem vám Nový rok, aby ste mali šťastný rok. V dome lásku, svarnosť a všetkého hojnosť. Zavyšujte mamičkám a odovzdajte si darček, áno? Podajte ručičku, dajte kúsok. Tak. A ešte nie toto? Toto je klieta. Ďakujem. A boštek mi nemáte? No, taký. A čo tam je napísané? Ideme prežiť. Dobre. No, ešte sú tam nejaké. Mám už akurát, už nemám ľudno, došlo. Pardon.
Dobre, no. Poď. Ktoré si mám čaj, dobre? Deti, tuto potom budete papieriky dávať, dobre? Aby nikto nehádzal po zemi. Maminka, aj tak, neboj sa. Ona nepôjde bez teba domov. To neexistuje, no? Aby ste vedeli, že to bolo na Vianoce. Dávam takto. A ešte by som toto, pani učiteľka, no nech ste túto sviečku, tuto je v kuchyni, že nie tá červená sviečka. Tuto je. No, dajte zapaliť, dúfam, že nepodpadne školu. Dobre, bez symbolky. Nemusíme ísť mať. Monika, poď si sadnúť.